princeska, keď bola tak úplne, že princesku tu mám rád strašne moc, by som mu strašne moc soliť. Víš ako? Otváram za 500 gema legendary chest. Poď na to, prosím, dobre. Konečne to, toto písal aj divák, že toto mám za tie super magical chest. Bam! Bam! Poď! Poď! Priho! Čo si? Čo? OK, výborne. Kebyže druhá princeska level 2, tak tu zemrem. Bam! Takže zdroj, Dejvko, pri takom špeciálnom partie z Clash Royale. Dneska to je niečo, že čakáme, ty vole, vyše 2 rokov. 19-20 princezien. Ty vole, zbieram ich tu 2 roky a dneska prichádza konečne ten posledný pucel tejto princeznovskej zbierky, pretože v šope mám Fortune čestke princeznu. Zrejme som, koľko ich budem musel otvoriť, max 10, na to mám akurát cca gemy. Doteraz posledná dve, čo som kupoval, padla ako prvá na Instagrame slova o podmienky, keby sleduješ, tak vieš. Takže poďme na to, verím tomu, že to bude prvá, lebo ako chápeš, 750 gemu za každú najvyššie. Rovno otvárame, bum, to ma nezaujíma, tieto kartičky ma vôbec netrápia. Mňa zaujíma iba tá posledná, tretia, štvrtá, a majú tam byť 4. Oni musia byť, chápeš, že nemusia byť 4, aby padla tá princezna, 3 sú málo. Takže prvá ryb, druhá, sú tam 3, to nesedí, to mi jak nevychádza, Goblin Gang úplne nič. To blíka teraz legenda, ale počkaj, neblíka. To je nič. Druhá ryb, ty vole, nechcem tam iný, hovorím 7000 gemu, je to úplne proste zbytočnosť kupovať tieto čestky a to robím len kvôli tomu, že je to posledná a už konečne chcem. A dovedenka sa mi celkom hodí, že proste Fortune čestka môže byť sranda. Zas sú tam 3, tak to je tretia ryb, vážený. Rikanti, posledná dve, čo som kupoval, padla na prvýkrát a teraz koľko? To je už tretia a padajú tu Fortune karty, ktoré v živote nevyužijem. Pozrá Skeleton Army, Skeleton Horda, 3 mušketi, ja neviem, ak sa hrá, ty vole. Tretia ryb, ideme na štvrtú, koľko karet tam bude za 3, to už keď vidíš tú trojku, vieš, že je zle, proste vieš, že tam nebude. Zase proste vymaxovaná karta, máš tam, tipujem, že 3 mušketi a na záver Skeleton Horda úplne na nič karty. Štvrtá ryb, tak mi nehovor, že tam minie teraz 7000 gemov, vážne, to som si robil srandu, hej? Koľko týka... OK, začína priožívať trošku. Knight, kto ho používa, neviem, ale ja ho nechcem. Začína priožívať. 3 mušketi je klasika Skeleton Horda, tu bude mať tak veľa tých kariet, ty vole, aspoň keby tam bol nejaký proste heal. Nič, to je štvrtá ryb už? Toto je piatá, či koľka tá už to je? Či zase so zlatá, aspoň tam mám za tú čestku, ale ináč úplne, že ryb karty, toto mi je fakt úplne, že fakt na nič. A stále to isté, to už je asi fakt piatá, to bola koľko 2900? To bola šiesta? Ja už neviem, koľko som ich kúpil. 4! Ako treba to brať z dobšej stránky. Nemusel som miňať 7500 gemu, hej, iba nejak 5000 som tu minul. OK, toto tam musí byť easy. Či, počkaj, ale nebliká, kolege. OK, teraz sa ma potrebujú super slanko kvalitne. Ostáva 2200 gemu, to nemyslíš vážne. Môžeme mať takú smolu za 3 karty. Nemôžeme mať takú, to nemyslíš vážne, že ja tu vážne to nebude ešte vychádzať. Lebo mne chýbalo 10 gemov, chápeš? Toto je deviata, ty vole. Môže byť toto už deviata, ja môže byť taký koňo. Koľko change mohlo byť za to? A toto je deviata. 4, prosím. Ja mám teraz 740 gemov. Teraz keď to nepadne, tak budem musieť zohnať 10 gemov. Prosím, že si tam... Ľudia, som retard a sme jeden klik od maxu ľudia princezny. Poďme do toho, musí tam byť 100% šanca. Princezna, vitaj, čau, toto je posledný krát, čo sa teším z princezny. Odteraz to bude iba o tom, že do faka znova princezna. Ty vole, a prichádza ten veľký moment, na ktorý čakáme strašne dlho. 20, 100 tisíc. Chlapci, čo to zvýši? Hlavne to, že lock na trojke ju nezabije. Damage per second plus 6 a rád damage plus 18 hit pointy, samozrejme plus 28. Je tam vyše 300 života, čo je super. Čí čestý XPčok. Prvá maxnutá, legendárna karta. Moja najľúbnejšia karta celej hre. Princezna, level 5 vážený. Positive
Elixir trade!